prestížnej ankete Oto sa aj tento rok objavili skvelé herečky, ktoré poznáte aj z našich seriálov. Ak ste zvedami, komu poslať hlasy, sledujte. Seriály, ktorý hrajú vaše obľúbené herečky, patria medzi tie najúspešnejšie. Za sklom, Naši, Deluxe či Jenny. Vo všetkých účinkovali herečky, ktoré zvládli svoje postavy bravúrne. Seriál Za sklom získal minulý rok sošku Ota za televízny počin roka a v ňom si postavu kosatky, ministerky vnútra, zahrala fantastická Zuzana Mauréri. Jana Balogová, tak sa kosatka v seriáli volala, kšeftovala s podsvetím, ktorá si potrpila na luxus a peniaze. Svojou šikovnosťou vedela z ľudí vždy vyťahnuť informácie. Je toto? Á, mala som tam nejakú hnusnú pleseň. Fuj. Oddychnúť pri obrazovkách ste si mohli pri seriáli Naši, v ktorom matku troch dospievajúcich synov Luizu hrala Luisa Garajová-Šrameková. Obľúbená herečka, komička, ale aj moderátorka svoj prirodzený nadhľad a humor využila práve v tomto komediálnom seriáli. Medzi herečky, ktoré účinkovali v seriáloch Našej televízie, patrí aj Gabika Marcinková. Tá v seriáli Deluxe účinkovala ako vedúca chyžných. Vidieť ste ju mohli aj vo filme Šťastný nový rok a objaví sa aj v ďalšej seriálovej novinke v tak trocha netradičnej úlohe. Netoč ma, Jenny. Som hviezda. Klame je naša najväčšia hviezda. Kvarteto najobľúbenejších herečiek uzatvára jedna z najvýraznejších, Táňa Pauhofová. Po filme Šťastný nový rok prijala ponuku na účinkovanie v seriálovej novinke Jenny, kde stvárňuje empatickú sestričku Lauru, ktorá pomáha deťom na onkológii zvládať ich ťažké životné situácie. Hlasovanie v ankete Osobnosť televíznej obrazovky sa uzatvára v stredu 11. marca. Martina Štefánková, Televízia JOJ.